Dobrý deň. John Dews. Teším. Nech sa páči, sadnite si. Som Beauty Crawfordová, sestra tej slávnej top modelky. Myslíte si, že som pekná? Ste krásna. Ale ďakujem. A ja si to myslím. Ľúbim ťa. A ja teba. Takže moje podozrenie bolo práve. Fred, ja ti to vysvetlím. Niečo vysvetľovať, zradila si ma. Pán Alvarez! Teraz holubou! Nie. Ty ma nechaj tak. Na odpustenie je neskoro. Ty, aj ty, umrete, obidvaja. Fred, preboha, odlož tu! Pán Alvarez, to je nedorozumenie. Rozumiem, no? Ty si ma zradila. Ja ti to vysvetlím. Budeš pikať. Skár! Súhlasím! To je hrozné ovdovieť taká mladá. Akého vdoveď, ja som predsa tvoj manžel. Bože, prepáč, vlastne áno. No, a okrem toho, toto je atrapanie, je to naozaj zbraň, čo si. Sú tam slepé náboje, pozri. No, ja myslím, že je čas na šálku šípkového čaju. No vyhrali ste, slečna Catherine. Som šťastná. A ja vám to zo srdca prajem, nech sa vám darí. Teraz sa poďme pozrieť na druhú stranu. Ako sa cítite, náš veľký John Dews? No... Catherine milujem. Padla mi do oka hneď, ako som ju poprvýkrát uvidela. Bude to už moje 7. manželstvo, ale 7 je predsa šťastné číslo, tak hádam to vyjde. No a ja vám to zo srdca prajem. Nech sa vám darí. Odchádzam. Ale vy zostanete pri televíznych obrazovkách, pretože priestor dostávajú naši drahí a šťastní snúbenci. Catherine Hamiltonová a John Dews. Dovidenia niekedy na budúce, priatelia.